Amen. Pánov prístup k človeku má názov táto časť, v ktorej som vlastne celý tento rok. A rád by som teda na úvod otvoril znovu tento koncept, aj verš pre náš zbor pre tento rok. Je z Evanjelia podľa Matúša z 11. kapitoly, 28. až 30. verš. Tak sa poďme na neho znovu pozrieť, pripomeňme si ho. A verím, že to nie je len tak, že je toto verš pre tento rok pre nás. Ja vnímam, že je to Pánova výzva pre cirkev, aj pre pastorov a lídrov. Posledné 2 roky naozaj chodím po Slovensku a vedúcim a odporúčam knižku Neúprosnenie zhonu. A aj vám ju odporúčam. A tých knižiek vyšlo viacej na túto tému, ale myslím si, že tá Pánova prorocká výzva dnes je naozaj, že nás volá, aby sme si odpočinuli, aby sme vedeli byť ticho, aby sme vedeli sa zastaviť, aby sme vedeli byť pri jeho nohách, aby sme ho vedeli spoznať, lebo ideme šialenou rýchlosťou. Žijeme šialene rýchle životy a šialene sa nám mení život aj svet priamo pred očami. To, čo sa udialo za posledných niekoľko rokov, keby ste mi povedali pred 10 rokmi, že sa to stane, tak by som vám neveril. A teraz je tá výzva naozaj, poďte ku mne všetci, ktorí ste preťažení. A poďte ku mne. Takže Evanjelium podľa Matúša 11. kapitola. Dobre ste so mnou, 28., 29., 30. verš. Poďte ku mne všetci. Všetci. A pre tento rok, pre túto dobu je to Pánov hlas. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. A ja vám dám odpočinutie. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinutie pre svoje duše. Veď moje jarmo je príjemné a moje bremeno je ľahké. A takže toto je tá výzva. Neviem, či sa vám to podarilo trochu do tohto preniknúť. Či ste boli so mnou, či ste počúvali niektoré z tých častí, z tých kázni počas tohto roku. Či to spôsobilo aspoň malú zmenu v vašom živote. Či to spôsobilo, že sa zmenil denný režim, že ste si oddelili naozaj nejaký čas, aby ste boli v tichu a v samote. Alebo keď sme hovorili o 7. dni odpočinku v Vianociach raz za týždeň, ak sa pamätáte. Je niekto z vás, kto zaviedol do svojho týždenného kalendára jeden deň, kedy sa radujete a ďakujete Pánu Bohu, oddychujete a robíte veci, ktoré vás tešia a naplňajú. Áno, napríklad. Môže to byť nedeľa? Môže to byť pondelok? Toto je naozaj výzva. Ľudia, ja sa snažím nekázať len preto, aby tu bol program v nedeľu. Snažím sa vám odovzdať niečo, čo naozaj hlboko vo svojom duchu počujem, že Pán Boh hovorí cirkvi dnes. A presne toto je, keby ste chceli vedieť, čo je prorocké slovo dnes pre nás, poďte ku mne, hovorí Pán. A ja vám tam odpočinúte. Zastavte sa do takej miery, aby ste sa dokázali odo mňa učiť, hovorí Pán. Aby to malo naozaj vplyv, meniaci vplyv na váš život. Aby Pánova prítomnosť mala meniaci vplyv na môj, na náš život, myslenie a postoje. Zacitujem možno znovu z tej knižky John Mark Connera, Neúprosné nie z honu. V jednej kapitole on zhrňa asi 10 charakteristík toho, keď žijeme v zhone, uponáhľadný. Ako sa to prejavuje v našom živote. A už sme o tom hovorili, ale ja by som chcel pripomenúť niektoré veci. Napríklad podráždenosť. A že nevieme spracovávať v pokoji alebo a v kľude emócie, ktoré sa prevaľujú cez nás. A
reagujeme veľmi napnutie. Sme precitliveli, zvlášť na seba. Veľmi sa nás dotýka, veľmi ťažko odpúšťame, ťažko znášame, keď nám niekto niečo urobí. Taký nepokoj. A zvlášť, keď sa snažíme spomaliť a oddychovať. A v tomto je ako keby taký problém, že aj keď viem, že by som mal oddychovať, mal by som si odpočinúť, mal by som si urobiť ranné stíšenie alebo ten jeden deň za týždeň, ale práve vtedy, keď žijeme dlhodobo v strese a v zhone a zvykli sme si na ten adrenalín, workoholizmus alebo plný kalendár, práve vtedy sme plní nepokoja, len čo by sme sa chceli zastaviť. A v podstate my nevieme byť ticho. A my nevieme na 24 hodín vypnúť mobil. My nevieme vypnúť Wi-Fi-nu. My nevieme žiť bez rádia alebo vzruchov, alebo bez toho, aby sme sledovali spravodajstvo, publicistiku. A toto je jedna z tých charakteristík, ktoré nám hovoria aj najvyšší čas, radikálne, niečo zmeniť. Lebo ak to nezmeníme, tak je dosť možné, že ideme v prúde, ale ten prúd není Boží. Ale je to prúd rozpustilosti, prúd posledných dní, plus prúd, ktorý spôsobuje ochladnutie v cirkvi, stratu prvej lásky, izolovanosť jeden od druhého, sebectvo, hedonizmus, pýchu. Prúd posledných dní, tajomstvo nepravosti, ktoré už potajomky pôsobí. A ďalšie charakteristiky sú workoholizmus alebo citová otupenosť, že nevieme prežiť s niekým radosť alebo jeho plač. A ja by som chcel spomenúť túto šiestu, že nesprávne zoradené priority, cítite sa odpojení od svojej identity a povolania, hovorí John Mark Conner. Podriadujete sa tyranskému hlasu naliehavosti, nie dôležitosti. Žijete skôr reaktívne, než proaktívne. Ste zanepráznení a zanepráznenejší ako doteraz a zdá sa vám, že nemáte čas na to, na čo vám skutočne záleží. Často prejdú celé mesiace, alebo roky, alebo 10 ročia, kým si uvedomíte, že ste si ešte stále nenašli čas na všetky veci, o ktorých ste tvrdili, že sú pre vás v živote najdôležitejšie. Ešte raz odporúčam tú knižku. Nejdem pokračovať, je to 10 ďalších charakteristik, čo to znamená, keď sme preťažení. A pán hovorí, učte sa odo mňa. Aj podľa tohto spoznáme, či sa vieme zastaviť pri pánových nohách a či nežijeme v zhone. Že sa jednoducho učíme od pána a nezostávame taký istý. Hej, to je tá jediná vlastnosť pána Ježiša Krista, v ktorej by sme ho nemali nasledovať. A to je Ježiš Kristus, ten istý včera, dnes i na veky. My by sme mali byť iní, obnovujúci sa do pánovej podoby každý deň. My by sme sa mali učiť od neho a stávať sa jemu viac podobnými. Čomu ťa pán teraz učí? Vedel by si napísať nadpis jeden, možno dva. Čomu ťa pán teraz učí? Ak je to pravda, že učite sa odo mňa, že toto je kresťanský život, že sme učeníci, je niečo, nejaká lekcia, nejaká oblasť, nejaká konkrétna téma, ktorej sa ty teraz učíš. Možno bude priestor ešte na svedectva. A ako ťa pán učí. Keď si pozrieme evanjelia, ja som to skúmal veľmi. A snažil som sa nájsť všetky príbehy, kde sa pán Ježiš stretol s ľuďmi, s konkrétnym človekom. Buď ho vyhľadal, alebo ten človek prišiel za ním, alebo došlo k nejakému náhodnému stretnutiu. A ja som skúmal tie príbehy a pozoroval som, ako sa pán Ježiš k tým ľuďom zachoval, aký bol jeho postoj, čo im povedal. Snažil som sa zavrieť oči a predstaviť si tie scény. A snažím sa učiť. Pane Ježišu, ako to robíš? Že sa pri tebe
tí ľudia menili. Ako to robí, že aj hriešnici boli radi s tebou? Aký bol ten tvoj prístup k človeku? A máte tam bohatého mládenca, alebo ženu Samaritánku, alebo Zachea, o Zachovi sme hovorili naposledy, myslím. Alebo Nikodéma, ktorý za ním prišiel v noci, alebo tá žena hriešnica, ktorá mu plakala pri nohách. Alebo tá cudzoložnica, ktorú mu privliekli, že ho chceli pokúšať, či ju môžu ukameňovať, ako zareaguje Pán Ježiš. Príbeh za príbehom. Čo bolo to jedinečné, čo sa môžeme od Pána Ježiša naučiť? A znovu by som chcel spomenúť celý kontext. Pokiaľ nevôjdeme do odpočinku, nebudeme sa vedieť učiť od Neho. Budeme vedieť prijať informáciu o tom, ako Ježiš konal, ale nezmení nás to. Hlboko vo vnútri nás mení, keď hľadíme na Pánovu odkrytú tvár, na Jeho slávu, tvárou v tvár, a Duch Svätý nás premieňa do Jeho podoby. Tento verš citovala Mili na konci chvál. Hlboko nás mení Pán sám. Môžeme si prečítať knižku od John Mark Conera, môžeme si prečítať inú knižku a sú skvelé. Na konci dňa aj tak zmení nás iba Pán, Jeho dotyk a Svätý Duch a čas pri Jeho nohách a to, kde my sa Mu úplne odkryjeme a poddáme a kde sa stane On našou vášňou a láskou. Učite sa odo mňa. V predchádzajúcich častiach som hovoril o úcte, ktorej sa môžeme učiť od Pána Ježiša. Tak som to nazval, aj keď stále mám pocit, že to nebolo úplne vystihnuté, tá lekcia. Ale Pán Ježiš pristupoval k človeku s neskutočnou ako keby úctou. Ako Boží syn. A ako stvoriteľ. A nás vidí. A úplne inak. A vidí za našu fasádu, za našu tvár, za našu masku, za naše hradby. Hlboko vidí, dokonca v Evanjeliu podľa Jana je napísané, že Pán Ježiš vedel, čo bolo v ktorom človeku. A Pán Ježiš sa skláňa k človeku s obrovskou úctou. Aj k človeku, ktorého by sme obišli oblúkom, ktorým by sme pohrdli, ktorého by sme si zhnusili, ktorý by nám nebol príjemný, alebo ktorý by nám spôsobil zahambenie v našej spoločnosti alebo v komunite. To všetko sú tie príbehy. A Pán Ježiš s neskutočnou úctou sa skláňa k tým ľuďom. A toto je jedno z tajomstiev učeníctva. To je jedno z tajomstiev, prečo tvoje a moje srdce sa pred ním roztopilo. Lebo keď sa k tebe sklonil, tak sa k tebe sklonil ako ten, ktorý hlboko vklada do teba hodnotu. Hodnotu, to je tá úcta, česť, nejaký honor, niečo prevzácne. My sme stvorení na Boží obraz a stretnutie s Ježišom obnovuje v nás tento obraz. A to mení náš život. A to menilo životy tých jednotlivých ľudí, ktorí sa stretli s Ježišom. A ja verím, že ak takúto nadprirodzenú nebeskú úctu budeme vedieť prejaviť ľuďom okolo nás, bude ich to meniť. Ak nebudeme vidieť len to, čo vidia ľudské oči. V druhej lekcii, ktorej sme sa učili, bolo záujem od človeka. Keď sme hovorili o Zachejovi, učili sme sa, že Pán Ježiš má záujem aj o teba, aj o mňa. On mňa aj teba chce. Je to také zvláštne vyjadrenie, ale on nás chce. Hlboko nás chce. On nás prvý miloval. V tom je láska, že on nás miloval prvý. Jemu o nás naozaj ide. Sme objektom jeho záujmu. Aj ty, aj ja. A keď sa stretol so Zachejom, Zachejus možno, ja neviem, či prvýkrát, možno nie, ale Zachejus zažil, že niekto o neho naozaj stojí. A toto nás mení. A dnes by som chcel pozvať do tretej lekcie,
ktorej sa môžeme učiť od pána Ježiša a popíšeme si skúsenosť stretnutia s pánom Ježišom, a ako ju zažil apoštol Pavel. A otvorme si spolu knihu Skutky apoštolov, 26. kapitolu. Ak máte Biblie so sebou, poďte si to so mnou otvoriť, pretože na platne za mnou budete vidieť len 16. verš, ale ja budem čítať celý tento príbeh. A po mnohých rokoch Pavel znovu pred kráľom Agripom, keď je vypočúvaný, prerozprávava svoj príbeh stretnutia s pánom Ježišom. Po mnohých rokoch. Takže ja budem čítať od 9. verša. A ja som sa domnieval kedysi, že sa mi treba všemožne protiviť menu Ježiša Nazareckého. Aj som to robil v Jeruzaleme a v mnohých svätých som pozatváral, keď som dostal moc od veľkňazov. A keď ich mordovali, schvaľoval som to. Áno, po všetkých synagogách často som ich trestami nútil rúhať sa v nesmiernej zúrivosti. Prenasledoval som ich aj po vidieckých mestách. Keď som takto s mocou a povolením veľkňazov išiel do Damasku, cestou na práve poludne videl som, kráľ môj, svetlo z neba jasnejšie ako slnko, ktoré ma ožiarilo, aj ostatných, ktorí išli so mnou. Keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi hovoril hebrejskou rečou. Saul, Saul, čo ma prenasleduješ? Ťažko sa ti protiviť ostňu. A spýtal som sa, kto si, pane? A pán odpovedal, ja som Ježiš, ktorého prenasleduješ. Ale vstaň a postav sa na nohy, lebo preto som sa ti zjavil, aby som si ťa vyvolil za služobníka a za svedka, aj toho, ako si ma videl, aj toho, ako sa ti ukážem. Keď som ťa vytrhol zo židovského ľudu, z pohanov, ku ktorým ťa posielam, otvárať im oči, aby sa obrátili od tmy ku svetlu a od diabolskej moci k Bohu. A tak dosiahli odpustenie hriechov a podiel s tými, čo sú posvetení vierou vo mňa. Preto, kráľ Agripa, nebol som neposlušný nebeskému videniu, ale kázal som najprv tým v Damasku a potom v Jeruzaleme, v celej judskej zemi, aj pohanom, aby sa kajali a obrátili k Bohu a konali skutky hodné pokánia. Preto to ma Židia zlapali v chráme a pokúsili sa zabiť ma. Ale Boh mi pomáhal až do dnešného dňa a tak tu stojím a svedčím aj malému, aj veľkému a nehovorím nič iné, ako čo aj Mojžiš a proroci predpovedali, že sa stane. Už čiže Kristus musel trpieť a čiže prv musí vstať z mŕtvych a zvestovať svetlo aj židovskému ľudu, aj pohanom. A potom to pokračuje, zareaguje na to Festus a Pavel im svedčí, aj kráľovi Agripovi, aj Festovi, a hovorí im, žiadal by som si od Boha, aby nielen ty, ale všetci, ktorí ma dnes počúvate, stali ste sa takými, ako som ja, ale bez týchto pút. A toto je príbeh apoštola Pavla. Jedinečný, áno, veľmi subjektívny, výnimočný. A znovu vás som upriamiť ešte raz na ten žalm 16, teda verš 16, nie nadarmo som ho takýmto spôsobom vybral z tohto textu. Pán Ježiš hovorí Pavlovi, vstaň a postav sa na nohy, lebo preto som sa ti zjavil, aby som ťa vyvolil za služobníka, za svedka aj toho, ako si ma videl, aj toho, ako sa ti ukážem. Preto. A tejto časti som dal názov Boží zámer.
To je tretia vec, ktorú som vypozoroval, keď Pán Ježiš sa stretne s nejakým človekom, keď som sa ja s ním stretol, alebo keď pastoračne slúžim ľuďom, alebo neznámym ľuďom, keď mám na nich len pár minút a slúžim im prorocky. Častokrát zistím, že Pán k ním prehovorí a Pán im zjaví zámer. Pán sa na nás pozerá so zámerom, ktorý s nami má. Pán totiž to vidí nielen to, kde sme sa dostali na ceste za ním, ale Pán vidí ešte aj to, kde nás povoláva, aby sme sa za ním dostali ďalej. A to je výnimočný pohľad. Nikto sa asi na nás tak nepozerá ako on. Nikto v nás nevidí apoštola, proroka, pastiera, evangelistu alebo učiteľa. Nikto v nás nevidí človeka, ktorý je povolaný do misie alebo do spevu alebo do tanca alebo do nejakého akademického prostredia alebo do služby alebo do potešovania. Ale Pán nás takto vidí. Pán vidí hlboko ten zámer. A ten zámer ako keby odomyká mnohé komnaty našej identity a zapaluje naše srdce zápalom. To je tá odpoveď na otázku prečo. Prečo žijem? Prečo dýcham? Prečo sa ráno zobudím a idem do práce? Prečo robím to, čo robím? Pre mnohých je otázka prečo takým prahom do bezmyslovosti života alebo do depresie alebo do prázdna, ale pre nás, ak sme sa stretli s Ježišom, je tu konkrétna odpoveď na otázku prečo žijem, prečo som stvorený, aký mám dizajn, aké mám poslanie. A priznám sa vám, častokrát, keď pastoračne slúžim ľuďom, často práve toto pomôže posunúť nejakého človeka z jeho problémov, že dokáže zrazu uvidieť svoj život v perspektíve Božieho zámeru. A on zrazu pochopí, prečo sa mu dejú niektoré veci, prečo má v hlave nejaké refrény, prečo ho chcel diabol dostať na nejakých konkrétnych veciach, lebo je tu Boží zámer. A toto je Pánov pohľad. A pomôže nám to v osobnom živote, pomôže nám to možno, keď sa budeme niekomu venovať a niekomu budeme slúžiť v našom blízkom okolí, keď sa odhodláme k službe ľuďom, k učeníctvu. A napriek tomu, my niekedy z písma dokážeme odvodiť a dva absolútne protichodné prístupy k človeku. Napriek tomu, že ich odvodzujeme z písma. Ja som ich nazval, že motivovať versus manipulovať. My niekedy Bibliou vieme ľudí motivovať pozitívne. A to je ten pohľad Božieho zámeru. Že dokážeme v Biblii vidieť, že Boh k nám hovorí, Boh, ktorý nás miluje a má s nami nejaký zámer a ktorý nás povoláva. Ktorý si nás vyvoluje. A ja nepoznám možno väčšiu motiváciu, ako keď z písma zistujem tieto veci. Alebo niekto mi slúži a prináša mi tento pohľad Božieho zámeru s môjim životom. A myslím, že to platí aj pre tých, ktorí ste zažili obratenie ako apoštol Pavel, že ste mali nebeské videnie a anjel Boží k vám zostúpil a padli ste na zem a niečo nadprirodzené sa udialo. Ale platí toto isté aj pre tých, ktorí ste ako 8-ročný nenápadne desi v besiedke alebo na nejakom detskom dorastovom tábore potichu, bez akýchkoľvek prejavov odovzdali život Pánovi Ježišovi. Stále platí, že Pán má s vami zámer. Neviem, či vám to viem dobre odovzdať, ale toto menilo môj život. Lebo Pán ma našiel ako mladého muža, dospievajúceho, zakomplexovaného, prázdneho, s hlbokým problémom so strachom a s hanbou.
A v prvých rokoch môjho kresťanského života si Pán Boh použil práve prorokov a prorockú službu, aby ku mne hovoril o zámere, ktorý so mnou má. A mne to vtedy ohromne pomohlo. A ja som pochopil, prečo ma chce diabol dostať na týchto veciach. Ale zároveň som bol povzbudený, aby som nasledoval Pána. A prinieslo to do môjho života obrovskú motiváciu. Ale v môjom kresťanskom živote som videl aj opačný prístup, ktorý som nazval manipulácia. My na základe Biblie vieme ľudí aj tlačiť do zákonníctva, náboženstva, do skutkov, na ktoré nie sú pripravení, na ktoré nemajú. A my vieme vytvoriť atmosféru neslobody, alebo tlaku, alebo odmietnutia, priemernosti. A my vieme si zakladať v cirkvi na nejaké konkrétnom učení, alebo niečo zdôrazníme z celej Božej rady. A potom máme zbory, ktoré sú letničné, zbory, ktoré sú konzervatívne alebo reformované a také a hen také. Na základe písma vieme vytvoriť v cirkvi prostredie, kde sa navzájom manipulujeme. A možno mi teraz chcete povedať, že Michal, to je strašne odvážne tvrdenie, keď toto povieš. Počúval som tento týždeň jednu kázeň od brata Pálka Hanesa a popisoval túto istú jeho skúsenosť. Ako to vyzerá, tá manipulácia? Väčšinou vtedy, kedy sa pýtame otázku čo? Nie prečo. Kedy nehľadáme Boží zámer, ale pýtame sa, čo mám robiť? A čo som pokazil? Čo si nesmiem dovoliť v danom zhromaždení? A čo už je to, čo vytrča z toho davu? A čo musím splniť? Aké podmienky? A boli by ste prekvapení, koľkokrát za mnou ľudia prídu naozaj na rozhovor s tým, že pýtajú sa ma, Michal, je toto ešte hriech alebo už nie? Neviem, či ste mali niekedy takú otázku. A nie len mladí ľudia, ktorí hľadajú tú hranicu v chodení pred manželstvom, že čo je a čo nie je hriech. A tam je to najčastejšie. Ale aj mnohí iní ľudia nad týmto rozmýšľajú. Čo ešte je hriech a čo si môžem dovoliť? A vidíte za tým ten kauku? Nie je tam motivácia. Nie je tam vášeň. Nie je tam prvá láska pre Krista. Nie je tam to, že som Pánom Bohom tak premožený jeho dobrotou, že chcem byť oddelený a svätý pre neho. A manipulácia sa niekedy prejavuje porovnávaním alebo takou priemernosťou. Takými všeobecnými nejakými kritériami. A naozaj tento postoj skôr odrádza a v konečnom dôsledku nás vedie do pasivity. Lebo nemáme chuť stále prekonávať nejaký tlak. Skúsime to vo chválach, ale niekto nám potom povie, že som spieval falošne. Alebo že som ho manipuloval tým, že som mu povedal, aby sa postavil. Skúsim to v službe, v besiedke. Ale potom niektorý rodič nie je spokojný s môjim prístupom k dieťaťu, že som ho z besiedky v jednom okamihu musel zobrať a priviesť ho k nemu do zhromaždenia. Lebo rušilo celú tú ostatnú skupinu. Skúsil som to v kázaní, ale potom niekto za mnou prišiel a povedal mi, že mu to nedávalo zmysel. Rozumiete? Ale otázka, alebo odpoveď na otázku, prečo ti dá krídla? Keď vieš, že Boh ťa povolal, keď vieš, že Boh ti dal zámer do tvojho života a že je to tvoja identita, aby si spieval a viedol do chvál. Je to tvoja identita, aby si vášnivo miloval deti a vieš sa k ním skloniť a hovoriť ich jazykom a oni ťa majú radi a oni sú radi, keď si konečne ty v besiedke.
Je to tvoja identita. Je to tam, kde si pečený, varený. Lebo pre ten zámer ťa Pán Boh stvoril. A keď to vieš, tak vieš prekonať všetky tieto ostatné veci. A toto bolo tajomstvo Pavlovho života. Že aj po 10 ročiach prenasledovania, bičovania, palicovania, hladu a rôznych iných ťažkých vecí. Ten chlap stále horel a keď vydával svedectvo pred kráľom Agripom, tak mu rozpovedal svoj príbeh a povedal mu ten 16. verš. Lebo Ježiš mi povedal, preto som sa ti zjavil. Aby som si ťa vyvolil. Aby som ťa postavil do služby. A mám dve otázky. A áno, už som pol hodinu. Dneska som si nezabudol zapnúť stopky. Mám dve otázky. Vieš prečo? Si ťa Pán Boh vyvolil? Hľadáš to vášnivo? A možno to vieš a to ti pomáha prekonať všetky možné prekážky. Možno vieš presne, prečo robíš, čo robíš. A možno ťa chcem len pozbudiť, aby si to poriadne hľadal, lebo je tu odpoveď na otázku, prečo žiješ. Je tu Božia odpoveď. Boh má zámer a s tvojim životom. Prosím, hľadaj ho vášnivo. Zisti, kým si v Ježišovi Kristovi, kým ťa vyformoval, akého ťa stvoril, čo je tvoja identita. Možno si povolaný byť apoštol a líder. A áno, s tým sú spojené ostatné veci, že si nespokojný so status quo a chceš veci meniť a ostatným lezieš na nervy a veľa miesta pre teba v cirkvi není, lebo v cirkvi málo kto chce zmenu a tak ďalej. Ale toto ti pomôže porozumieť tebe, prečo si taký, aký si. Alebo možno si pastier a je pre teba radosťou, že vieš byť s nejakým človekom aj hodiny len, aby si ho posunul o milimeter. A máš tak citlivé srdce a vieš počúvať toho druhého a vieš byť empatický, vieš mu porozumieť a tomu človeku s tebou je veľmi dobre, lebo si pastier. A to ti pomôže porozumieť, kým si. Rozumiete mi? Mal som takú debatu s mojim vzácnym priateľom. Zdieľal som s ním, aké máme skúsenosti, aj dobré, aj zlé. Snažili sme sa v posledných rokoch formovať taký tím, nazvali sme to, že prorocký stôl na Slovensku, kde sme zavolali niektorých prorockých ľudí, alebo konkrétny človek to inicioval, nebol som to ja, ale do toho tímu zavolal aj mňa. A ja nie som výrazný prorok, alebo iba prorocký človek. A snažil som sa tomu môjmu priateľovi vysvetliť, aké sú medzi nami rozdiely a prečo tá dynamika v tíme je niekedy aj veľmi náročná. A prečo sa nám, viac takým bocovským ľuďom, s tými prorokmi ťažko spolupracuje. Lebo oni naozaj musia všetko počuť od Pána v úvodzovkách z tretieho neba. A oni sú schopní počuť od Pána, aj keď si naplánujeme nejakú akciu, 3 mesiace vopred, pošleme prihlášku, zarezervujeme nejaké zariadenie, ale oni sú schopní počuť od Pána, že do toho nemajú zrazu na poslednú chvíľu ísť. Ste so mnou, viete si to predstaviť? Predstavte, ste v týme? Máte prihlásené desiatky ľudí, peniaze, zarezervované. A oni zrazu prežijú, že do toho nemajú ísť. To sú prorockí. Áno, môžete to rozsudzovať, či počuli Pána, alebo nie. Ale počujte, oni sú proroci. Oni sú takí. No mal som debatu s mojim priateľom, či na nich neplatia všetky ostatné kritériá biblické na charakter. Hovorím mu, platia. Ale oni sú proroci. A jednajú inak. Áno, mali by rásť do Pánovej podoby, ale sú na ceste a v rekonštrukcii a vo výstavbe a v procese. Vieš, kým si? Vieš, prečo? Pre aký zámer ťa Pán Boh
vyformoval. Zistuj to. Ak ti môžem akokoľvek pomôcť, príď za mnou. A dám ti zdroje, budem sa za teba modliť, pomôžem ti, povzbudím ťa. A slúbil som vám ešte druhú otázku na záver. Nezabudol som na ňu. Pozeráš sa na ľudí, hľadajúc Boží zámer v ich živote? Pozeráš sa na ľudí, hľadajúc Božie obdarovanie, ktoré do nich vložil? Boží dizajn? Pozeráš sa na ľudí spôsobom, aby si ich uvidel, ako ich vidí Boh? Mne to strašne pomáha. Veľmi mi to pomáha. Teda to slovo strašne není úplne. Nemali by sme ho takto používať. Mne to veľmi pomáha. Áno, môžem vidieť na ľuďoch chyby, nedostatky, nezrelosť, čudáctvo, inakosť od tých mojich spôsobov a iné postoje, iné hodnoty. A to všetko ma môže viesť k tomu, že sa od nich odvrátim, kývnem rukou, pohrdnem nimi, odsúdim ich, nebudem chcieť s nimi spolupracovať, a čokoľvek, budem hľadať sebe podobných. Ale keď sa dívam tak, že chcem v nich vidieť to Božie, tak zrazu vidím niečo vzácne. Niečo, čo si viem vážiť, čo ctím, čo je Božie. V čom ich viem povzbudiť. A viem potom za nimi prísť a viem im povedať, toto rob. Toto rob, tu si Boží. A toto je Pán v tebe, toto je Boží dar. V tom pokračuj. A to je trošku iný prístup, ako keď prídeš za človekom a povieš mu, toto nerob. Toto si pokazil, toto ti nejde. Áno, aj také vety niekedy potrebujeme počuť. Ako sa dívaš na človeka? Vidíš Boží zámer? Máš Pánov pohľad? Tak neviem, či sa mi to podarilo vám odovzdať, ale Pánov prístup k človeku je aj taký, že on nás vedie do jeho zámeru a do jeho plánu. A to zapaľuje naše srdce. To spôsobí, že aj celé 10 ročia budeme verní. Že budeme vedieť prekonávať prekážky, odmietnutia, pohrdnutia, zranenia, pohoršenia. Lebo našou najväčšou vášňou bude, Pane, chcem naplniť tvoj zámer. Chcem byť tým, kým si ma stvoril. Nechcem minúť skutky, ktoré si pre mňa pripravil. Amen. Amen. Ešte sa chcem modliť. Môžem? Pane, odpusti nám, Pane, keď opomíname a vyslovene tvoj zámer s našim životom. Odpusti, keď sme uverili rôznym falošným veciam a chceli sme byť niekým, kým si nás nestvoril. Odpusti, keď sme chceli vyhovieť všetkým okolo a urobili sme obrovské kompromisy s tým, do čoho si nás povolal. Odpusti náš strach pred ľuďmi, odpusti našu bojazlivosť. Odpusti, keď sme sa utiahli do pasivity. Odpusti, keď sme prepadli v sklamaniu a horkosti, pesimizmu. Pane, prosím, aby si nás zdvíhal teraz. Modlím sa, aby tvoj zámer znovu vystúpil do popredia. Všade, kde nie je. Modlím sa, aby si vzkriesil tvoj zámer. Aby si postavil pred naše oči tvoje povolanie. Modlím sa, aby si prehovoril aj nadprirodzene, aj prorocky ku každému jednému z nás. Pripomeň nám to, k čomu si nás povolal. Pripomeň nám zasľúbenia, ktoré si nám niekedy prorocky dal. A Pane, modlím sa, aby pre tých, ktorí to hľadajú, aby im prišla tvoja Božia pomoc.
Modlím sa, Pane, lebo je napísané, kto hľada, nájde. Kto prosí, dostane, kto klope, tomu bude otvorené. Pane, ja sa modlím, aby si nás naplnil poznaním Tvojej vôle vo všetkej múdrosti a duchovnej rozumnosti. Modlím sa, aby sme spoznali Tvoj zámer a Tvoje skutky, pre ktoré si nás povolal. Amen.